Ahoj, ahoj, dámy a páni, vítam vás na mojom kanále Uhry Space Engineer. No, takže dneska si poletíme. Pôvodne som chcel skladať štvorkolku, ale urobíme ešte jeden prieskum na GPS. Teraz sa nám vlastne otvorila Experiment Site. Takže Secret Weapon, toto, to už nepotrebujeme, Flight Research Station. To je naša základňa. To tiež zatiaľ nepotrebujeme. Takže ideme na Experiment Site. Vložíme si to. Tak. Tu nás som porozoberal, aj dole som porozoberal, takže vlastne v lodi máme kopec čiastok. A hlavne máme tu na rakety. Kde sú? To je 15, to je 10, takže 25 raket. Máme nejaký ľad. Takže som aj loď troška opravil a vylepšil som tu na vyhadzovač oné konektory a mám taký plán, keďže skúšal som tam tú červenú základňu, čo je tu na hneď kusok, no ako je to tam celkom slušne, ale veľmi slušne opevnené, sú tam des a hruza, je tam, sú tam raketomety veľké bloky, čiže dostrel 1200 metrov, takže a ako sa približíte na 1250-1300 metrov, tak už to začína páliť, takže zatiaľ sa na to necítim, ale tak ma napadlo, že kebyže to naplním kameňom, tie 4 kontajnery, čo sú tu navzadu sú vlastne 2 kontajnery, keď ich naplním kameňom, zletnem do výšky 1300, zospoľu som si dal kameru, wow. Na nás podkuje kamera a s tou kamerou vlastne budem pozerať, to ešte s nehybiečkom, kamera, tam ešte zobraziť, takže pozrieme sa, takže to máme pohľad na zem, takže to nás teraz nezajíma, no ale ideme, ja tie podvozky som upravil, to som neviem, čo som rád, takže odbrzdiť, zriet. Á, na štartovej motory. To je hodiny. No, už je to troška ťažšie. Takže musím troška lietať opatrnejšie. Experiment site. Takže. Kde to je? Tým smerom 20 km. Takže ja tam priletím a keď by nič zaujímavé, tak sa ešte ozvem. No, takže sme 3 km od tej basy, takže no asi si to dajte kod. O, to mám vyzerviť. Nejaký veľký kratér. Brzdi. To na to opäť je hory, to posadíme. To úplne posadíme na zem. Tak, zalokujeme. Vypneme trysky. Teď. A ešte vlastne, keď to budem takto stáť, tak by som si mohol dať baterky nabíjať. Baterky. Úplne dobito. Aha, takže teraz sa dobíjajú. Batéria. Úplne dobité za 8 hodín. Aktuálne isto. Uložená energia. 50 kW. Takže to sme mali tak na malé, že ešte kusok a padli by sme za ako hnilá hruška. No. A teraz tie sú vypnuté a máme tu aj reaktor.
Reaktor, reaktor. Light. Nowy reaktor. Von Wistuk, Pecto. A ma uran. O, 6 kg uranu, także to nam wydrży na 3 dni. Super. A co si zabieramy z lodzie? Čo by sme potrebovali? Flašky máme, zbíjačku som si ešte zobral po ceste v tej základni tej, bože, ako sa to volalo? Medic Station, či to nejak sa to volalo? Lát to nepotrebujeme. Muníciu, zbraň. Si tu elitnú a muníciu. Nikde už zase nikde nemáme. Máme muníciu, ale do kulometu. Ťažkého. Dobre, takže ideme sa na to pozrieť. Čakaj, tak to ešte. Tak. No. Tak som zvedal, že čo nájdeme tu na. Metrov. Nevidím tam nič. Takže... Jetpackom si tam doletíme. Čo, to je jeden kráter. A tu nič nie je. To je nejaký šuter. A? Tak nie, tak som sa mýlil. Otvoria sa nám. No, dvere sa nám otvorili. Otázka, či to na pod nás niečo bystrie? To nám boli predtým kulomety? Celkom zaujímavý dubbing, hlas. Ako všetkomu máme prístup, to je super. Zdravotnícke vybavenie, pozrieme si to na zdravotku. Ako je mi to tu dosť také podozrivé, že radšej ložím. Toto ide up and down. Experiment completion progress at 342%. Atmosphere is 95% nitrogen, 3% oxygen, 1% argon. Trace amounts of carbon dioxide. Tak to by sa nám moc asi nedalo oddýchať. Ale... O, automatické dvere. To je takmer ako mňa. Ale... Toto... No, ak ste videli moju základňu, hríbne, čo to bolo? Stĺp, základňa stĺp, tak tam som mal presne takýto výťah. No. No, zavri sa. Cargo. Ako počítače. Rozbusovačku toto máme. Wow.
akože... Wow. To je... iná jaskyňa. Ja skúsim jednu svetla. Nie. Ešte tam nejaké cargo. Scrap. Turn light on. Čo to je? To je loď? To je loď a má vodíkové. Čiže to nás asi domkneme vodíkové motory? A budeme konečne môcť letieť domov. No, opustiť planetu tak, nelete domov. Ale ako by som povedal, že je toto na celkom pekne spravené. Čo tamto? Tam sú nejaké modré kúsky. Dúfam, že som to mal nič nepokusí zabiť. Danger blasting explosives. Pusti ma. Cargo container. Výbušniny. Výbušniny. Že by som mal niečo odpáliť. No je to zakne, že nie sú klasické rovné nohy, ale sú to tie šikme, že? Hezky. Tam by som povedal, že je nejaká ľad. No nejaká ľad. Nejaké nalezisko ľadu. Niečo tu skratuje. A je tu pod podom, super, takže dobilo mi energiu. A toto by som mal opraviť. Kebyže mám... Opravím to? Ešte to nebudú nejaké... Oxygen generátor, super. Toto je čo? Oxygen generátor. Čo to má celé platy akurát. System status 45 000 chybné podpora života negatív air conditioning system 23 ľudská oprava potrebná time 5 day na 5 dní nám toto vydrží, či máme toto poopravovať nápis. Reaktor. Reaktor rozbitý. Ale to je super, že to najrad. Fú. Veci to potrebuje. Konvejor. A to je nejaké zaslepené. Nikam ešte to už nejde. Čo tu som prišiel, jedné dvere. Á, tu sú ešte dvere. Computer system. Konstrukčné súčiastky. Ale... A však sú modré, prečo nefungujú? Panel. Bom. Stačí ich zapnúť. Beacon. To by som mohol veľmi rýchlo spadnúť. To všetkám platy.
Distance become reactor. To są jakieś ciekawe nadoby. Not acting. Experiment jump drive. Żeby jump drive experiment. Więc to jest koniec. To służka. A co jeszcze? Mili Aviera. No skúsim si sa, že čo to povie. Nič to nepovie. Že by som mal toto všetko poopravovať? A kde zoberiem suroviny? No suroviny mám teoreticky v lietadle na hore. No takže ideme sa pozrieť podíkom dosť, takže to je základňa. Á, to nám mali to posedenie. Ups. Bože, ako sa to volá? Serenity, áno. Veľmi dobrý film. Takže máme ľad. A tu nás sú nejaké trosky zle... Čo to tam svieti? Reaktor. Maják. A v prvom rade asi opravíme ten... Končil som sa český odsliv. A reaktorové komponenty neviem. Vypadol som nejaký urán? Nie. Ten vodíkový ten je veľký. Ale je táto loď dosť veľká. To nemá energiu. Všetko si ti načalám, tak myslím si, že hore bude mostík. Pomoc s tlačítkami. A čo je v počítači? Počítač vyzerá byť funkčný. Klasický. Takže dokup... Nie. Čo
To ešte dálkové ovládanie. Tak skúsim, že čo je tu na... Kriokomoriny. Takže to nebola takzvaná ubytovňa. A nič viac tu není. Kargo velikánske. Toto vyzerá ako koniec lode. To sú ďalšie trastry. Zajímavé, zajímavé. Čiže mám toto sa pokúsiť opraviť, toto base-u? No tak sa pokúsim opraviť. V prvom rade zdravotku. Fajn. Takže toto funguje. To je presne to. Pěstí. No, tak našli jsme experiment site a nevím, co tam mám robiť. Či tam mám všetko poupravovat. Zdravotné vybavenie. No to by som mohol pre tú zdravotku. Flašky. Čo sme nechali loď? No, takže dnešná časť bude len o tom, ako sme vlastne našli experiment site. Za kameru sa pokúsim to tam poupravovať, dať to nejak dokopy a uvidím, čo sa stane. Alebo že by som mal dať to dokopy. Pozriem sa, čo mi vtedy počítač oznámil. Že ako sa letal ten? Nikde. Toto na... Česká... Hajdem sa... Projekt... Terraformer... Projekt, aha... Komunikácia... To nám nikde neukazuje... Xcrap... Čo je to?
No to wszystkie bloki. Trenuję się Monaco Fighter. Produkcja nic, władacja pana nic, inwentar nic. Także prawdopodobnie nie wiem, co mam dalej robić. Także asi toto napoprawuję. Naciągam si złodzie rzeczy. Mam ich tam za par. Takže to je bylo pro dnešek asi všechno. Já se s vámi rozloučím. Majte se krásně. Píšte básně, lajky, komentáře, sdílení. A já se těším zase u dalšího pokračování se Space Engineer nebo z jiného Let's Playu. Takže ahojte.